Po prvej svetovej vojne sa začala presadzovať myšlienka vybudovania celonárodného múzea v hlavnom meste. Keď navštívite Bratislavu, tak sa nezabudnite zastaviť práve v tomto múzeu. Skôr ako sa budete prechádzať jednotlivými poschodiami múzea a ich expozícií, tak sa zastavte na prvom poschodí, kde je výstava Športové triumfy Slovenska. Je tu množstvo fotografií významných športovcov ako Vladimír Weiss, futbalový tréner či cyklista Peter Sagan. Vo výstavných priestoroch Generálneho riaditeľstva Slovenského národného múzea sa v čase mojej návštevy nachádzala výstava Múzea Červený kameň. Má názov Pálfiovci z Červeného kameňa a Mária Terézia. Jedná sa o tematicky špecifickú výstavu. Dominantou výstavy sú portréty príslušníkov vládnúcej dynastie a ich súčasníkov z rodu Pálfy. Zbierkový fond tvorí široké spektrum zbierkových predmetov z oblasti histórie, umeleckého a výtvarného umenia. Nájdete tu výsek z dejín hradu a roku, s ktorým je toto šlachtické sídlo späté. Ukážky fajansy z holičskej cisársko-kráľovskej manufaktúry, unikátna veľkorozmerná mapa časti Malých Karpat v blízkosti Červeného kameňa, Múzeum Červený kameň. Teraz sa presunieme do ďalšej expozície, kde je vystavený Imre Madách, veľký maďarský spisovateľ, ktorý žil v Dolnej Strehovej na Slovensku. Interaktívna výstava prezentuje Madácha, ktorý napísal pre javisko Tragédiu človeka. Je to monumentálne dielo, ktoré bolo spracované viackrát v divadle a filmoch. Na výstave si môžete pustiť ukážky, ktoré sú trojjazyčnej mutácii, maďarsky, slovensky a anglicky. Človek v čase a priestore je názov ďalšej expozície, ktorá približuje korene vzniku človeka. Vďaka osteologickým pozostatkom kostiam sa dajú zistiť údaje o človeku a jeho vývoji. Expozícia prezentuje celkový pohľad na náš druh a odhaľuje niektoré vlastnosti a zaujímavosti, ktoré ho charakterizujú. Na túto expozíciu nadväzujú ďalšie časti, ktoré prezentujú témy, ako kde sú naše korene, sme iní, čo môžeme vypátrať, človek a dedičnosť, naši nedávni predkovia, aj lovci mamutov, kameň v rukách človeka a praveké umenie. Príbeh života na Zemi je zameraná na prezentáciu vývoja a diverzitu dávno vyhynutých spoločenstiev organizmov na Zemi. Za niekoľko minút objavíte živé organizmy prekambiu pre 3500 milióny rokov cez prvohory, druhohory až treťohory až k takmer súčasným formám flóry a fauny vo štvrtohorách pred 10 000 rokmi. Uvidíte aj dinosaura skutočnej veľkosti, ale aj 1 meter dlhého vodného škorpiona. Expozícia Zázrak prírody, biodiverzita Slovenska je situovaná v 4 miestnostiach. V úvode expozície načriete do sveta živej prírody a postupne vás určite obohatia príťažlivé obrázky mikrosveta rastlín a živočíchov.
komplexný obraz biologickej rozmanitosti od nížin po pahorkatiny až po najvyššie polohy horských masívov a tiež živočíchov, ktoré možno v tom, ktorom prostredí stretnúť. Na biodiverzitu Slovenska nadväzuje biodiverzita Zeme. Prehliadka expozície návštevníkov postupne zoznamuje so živou a neživou prírodou rôznych prostredí na Zemi, polárnych oblastí, tundry, tropických lesov, trávnatých oblastí, púšti, koralových útesov, pobreží a tak ďalej. Expozícia sa snaží ukázať pestrosť a nesmiernu rozmanitosť živých organizmov, milióny druhov rastlín, živočíchov, mikroorganizmov a spletité ekosystémy, ktoré získali dnešnú podobu dlhodobým vývojom. Je preto potrebné zachovať všetky živé organizmy, ako aj zložky neživej prírody, tvoriaci ich životné prostredie. Ohromí vás veľká ryba, vyše 6-metrová vyza, ktorá sa vyskytovala na Slovensku ešte na začiatku 20. storočia, ale dnes ju už na našom území nenájdete. Biodiverzita je život. Pojem biodiverzita je často zamieňaný s existenciou rozmanitých druhov. Rôznorodosť na týchto troch úrovniach gény, druhy a ekosystémy spoločne vytvára biodiverzitu. V krátkosti, biodiverzita predstavuje celý život na Zemi. Príbeh diverzity fauny Slovenska sa naplno rozvíja v 30 vitrínach, kde sú zástupcovia živočíšnych druhov prezentovaní v rámci jednotlivých systematických skupín, mekyše, kborovce, hmyz, ryby, obojživelníky, plazy, ptáky, cicavce. Ich prezentácia je doplnená o kostrový materiál, hviezda a vajíčka ptákov či stopy cicavcov. Ochrana biodiverzity je kľúčovým bodom v celkovej ochrane životného prostredia. Strata množstva ekosystémových tovarov a služieb a našej životnej úrovne nie je žiaľ hudba budúcnosti, ale proces, ktorý sa už dávno naštartoval, a tento rozbehnutý vlak bude nesmierne ťažké zastaviť, najmä keď sa vlastnou vinou povezieme len ako pasažieri.